Hneď na začiatok by som rád upresnil odvolanie. Napriek tomu, že generálny žalobca postavil svoju žalobu na neexistujúcom paragrafe odvolania zo všetkých funkcií v rámci evanjelickej cirkvi, bol som teda prvostupňovým aj druhostupňovým senátom odvolaný z dozorcu západného dištriktu, teda z jednej funkcie, tak ako hovorí cirkevný zákon o disciplinárnom konaní a disciplinárnych previneniach. Celé toto konanie, počnúc podaním žaloby, považujem za protiprávne, nie len teda v súvislosti s porušením cirkevnoprávnych predpisov a biblickými princípmi, o ktorých ku ktorým nás vedie samotný Ježiš Kristus v rámci písma svätého, ale aj štátnych predpisov, a to hlavne z porušenia mojich ústavných práv na spravodlivý proces. Celý proces je postavený na protiprávnom konaní. V prvom rade konanie samotného žalobcu, ktorý svoju žalobu opiera na základe zápisnice z Generálneho hospodárskeho výboru, alebo lepšie povedané, 3 členov Generálneho hospodárskeho výboru, ktorí údajne vykonali kontrolu v spoločnosti Reformáta. Táto kontrola mala prejsť všetky účtovné doklady od roku 2001, teda od doby, kedy som bol vymenovaný valným zhromaždením za konateľa spoločnosti Reformáta. Zápisnica z tohto preverovania dokumentov hovorí o veľmi krátkom čase na to, aby sa dalo vôbec zmapovať a z dostupných dokumentov prísť k záverom, ktoré boli popísané v rámci tejto zápisnice. Napriek tomu, že tento dokument nebol nikdy verejným dokumentom, dostal sa do rúk generálneho žalobcu. Je teda veľmi pravdepodobné, že tento dokument bol postúpený doktorovi Martákovi buď to s jedným z členov tejto komisie, alebo s niekým, kto sedel v generálnom presbyterstve a tento materiál dostal a ktorý bol teda prijatý uznesením generálneho presbyterstva na vedomie. Podotýkam, že o tomto uznesení generálne presbyterstvo nehlasovalo. Materiál sa zobral na vedomie a teda nebolo prijaté žiadne uznesenie, ktoré by niekoho viazalo k tomu, aby zápisnicu odovzdal doktorovi Martákovi, ktorý by bol poverený vypracovaním na základe tejto zápisnice žalobou. Problém samotný vzniká v tom, že cirkevný zákon hovorí jasne, že generálny žalobca môže konať na svoj podnet alebo na podnet 10 členov cirkevno-organizačnej jednotky. To znamená, keď zápisnica z Generálneho hospodárskeho výboru bola neverejná, ktorá prichádza na generálne presbyterstvo a nebolo odsúhlasené postúpenie tejto zápisnice bratovi doktorovi Martákovi, je len evidentné, že musel teda obdržať podnet od niektorej z osoby a v tom prípade
musí tento podnet byť podpísaný 10 členmi cirkevno-organizačnej jednotky. Zákon ďalej hovorí, že žalobca po obdržaní tohto podnetu kontaktuje obvineného, teda toho, na ktorého ten podnet je daný, a žiada si vysvetlenie. Po tejto konzultácii generálny žalobca zvažuje, či podá žalobu alebo nie. Teda v základnom princípe nebola splnená dikcia zákona, tak ako nám to hovorí cirkevný predpis. Žaloba bola postúpená teda na generálny súd s tým, že celé spracovanie tejto žaloby a vyvrcholenie teda končilo tým, že som porušil cirkevnoprávne predpisy. Žiaľ, nikde v tej žalobe nie je napísané, ktoré cirkevnoprávne predpisy. Teda vychádzame zo všeobecného znenia, že porušenie cirkevnoprávnych predpisov je vec, ktorá sa má šetriť v rámci disciplinárnych konaní. Ale žalobca musí presne zadefinovať, ktorý zákon, v ktorých paragrafoch mal obvinený porušiť. Ďalší zásadný problém je v tom, že žalobca okamžite prejudikuje vinu obvineného a automaticky ukladá trest, ktorý požaduje, a ten trest je odvolanie zo všetkých funkcií napriek tomu, že zákon takýto paragraf, ani odstavec, ani definíciu nepozná. Je to najvyšší trest, aký môže byť daný, a teda odvolanie z funkcie. Predpokladá sa, a myslím si, že samotný zákonodárca tak formuloval tento zákon, že jasne hovoril, že osoba obvinená môže byť odvolaná z funkcie tej, v ktorej vykonal ten, ktorý skutok a z ktorého je obvinený. Áno, bol som pozbavený a odvolaný, teda v prvom rade ako konateľ spoločnosti Reformáta. V druhom rade mi bola rozviazaná pracovná zmluva v rámci spoločnosti Reformáta, kde mi bola daná hodinová výpoveď. Oba tieto skutky považujem za protiprávne a nie v súlade s obchodným ani občianskym zákonom. No a v treťom rade spájajú moje konanie ako konateľa spoločnosti s výkonom funkcie dištriktuálneho dozorcu. Faktom je, že vykonával som obidve tieto funkcie ako v jednej osobe. Na druhej strane treba jasne rozlišovať, ktorá funkcia spadá pod aké zákony. Generálny žalobca v rámci žaloby prechádza z obchodného zákonníka cez cirkevnoprávne predpisy. Ak teda som obvinený a bol som obvinený z nejakého nekalého počínania v rámci spoločnosti Reformáta, tak jednoznačne táto spoločnosť je obchodnou spoločnosťou, patrí pod jurisdikciu obchodného zákonníka a preto či už predsedníctvo alebo ktorýkoľvek člen generálneho presbyterstva, prípadne ktorákoľvek osoba, ak vnímala, že ja, prípadne môj kolega Mlynár, ktorí sme boli konateľmi spoločnosti a konali sme vždy spolu, jeden bez druhého sme nemohli podpisovať žiadne zmluvy, konať žiadne transakcie,
mali v tom prípade konať tak, ako hovorí štátny zákon, podať buď trestné oznámenie na konkrétnu osobu alebo na neznámeho páchateľa a štátne orgány mali nezávisle prešetriť, či prišlo k skutkovému stavu porušenia trestného zákona. Avšak takéto niečo sa nestalo a začali žalobca teda, generálny, vykladať brat doktor Marták, vykladať celý tento proces, spájať v rámci funkcie dištriktuálneho dozorcu. A tým pádom postavili vlastne žalobu na porušenie cirkevnoprávnych predpisov a teda bolo potrebné ma odvolať z pozície dištriktuálneho dozorcu. S týmto sa naozaj nedokážem stotožniť, pretože tam chýba naozaj tá logika k danej veci. Otázku by som troška poopravil. Nejedná sa o zasadnutie osobitného senátu, ale odvolacieho senátu 2. stupňa a taktiež aj 1. stupňa. Totiž cirkevnoprávny predpis hovorí jednoznačne o tom, že ak prebieha disciplinárne konanie, ktoré rieši generálny súd alebo súd, tak sa neriadi tento orgán zákonom o disciplinárnom konaní, ktorý ukladá tej komisii, väčšinou sú to predsedníctva, presbyterstva, seniorátov a dištriktu generálnej cirkvi, že sú neverejné pojednávania, ale posudzuje celý tento priebeh na základe cirkevného zákona o cirkevných súdoch, ktoré sú verejné. Pravdaže je možné, aby sa Senát vyslovil, že pojednávanie je neverejné, prípadne, že vylúči verejnosť, keď sa prejednávajú veci vážneho charakteru, čo v tomto prípade nevedel Senát ani predsednička Senátu doložiť. A to hlavne z toho dôvodu, že predmet žaloby bol už dávno popísaný v rámci presbyterstiev generálnych, popísaný v rámci evanjelického posla spod Tatier, takže verejnosť bola vlastne informovaná o veciach, ktoré sú mi kladené za vinu, nehovoriac o tom, že na pojednávanie prišli funkcionári z evanjelickej cirkvi. To znamená brat dozorca Janko Brozman, brat presbyter Rybnikár, prípadne cirkevní predstavitelia z cirkevných zborov. To znamená nič, čo by nejakým spôsobom malo poškodiť mňa, prípadne cirkev, sa neprejednávalo a preto odôvodnenie, že sa vylučuje z pojednávania verejnosť, bolo naozaj neopodstatnené. Nehovoriac o tom, že na dverách generálneho biskupského úradu nás čakal oznam, ktorý vydala generálna právna zástupkyňa, ktorá nemá žiadnu právomoc zasahovať do fungovania súdov, nemá žiadnu právomoc vykladať zákon ako osoba, podpísala tento oznam o neverejnom zasadnutí odvolacieho senátu. Z toho mi vyplýva, že rozhodnutie, ktoré sa malo prijať a ktoré sa prijalo, bolo účelové a niekto zo sudcov, prípadne z predsedníčky súdu alebo predsedu súdu, mal jasné inštrukcie, ako treba rozhodnúť. Myslím si, že ak si stoja za svojim rozhodnutím, tak ho vedia zdôvodniť, adekvátne doložiť dokumentami a tým pádom nie je nutnosťou
niečo zatajovať, prípadne nevpustiť ľudí, ktorí sa prišli pozrieť, neprišli bojkotovať proces, ale sledovať, akým spôsobom bude vedený. Osobne som bol veľmi prekvapený na odvolacom senáte druhostupňového generálneho súdu, kedy predsedníčka po mojom takmer dvojhodinovom vyjadrení a dokladaní dokumentov k obžalobe doktora Bartáka povedala, že ja nie som súdený za tieto popísané záležitosti, ale predmetom tohto konania je neodovzdanie účtovných dokladov spoločnosti Reformáta. Považujem to za absurdné, keďže prvostupňový súd vydal rozhodnutie, kde som mal údajne porušiť cirkevný zákon číslo 2 z roku 99 a v presných paragrafoch, ktoré som v mojom odvolaní presne opísal a vysvetlil som a dokladal som, že som tieto paragrafy nejakým spôsobom ako dištriktuálny dozorca neporušil. Nehovoriac o tom, že zákon cirkevný je stavaný pre cirkevno-organizačné jednotky, čo teda spoločnosť Reformáta v žiadnom prípade nie je. Je to obchodná spoločnosť a riadi sa obchodným zákonníkom. Ale vráťme sa k predmetu otázky, a to je odovzdanie účtovných dokladov. Spoločnosť Reformáta mala podpísanú zmluvu s účtovníčkou, ktorá externe riešila účtovné doklady a účtovníctvo spoločnosti. Ja aj s bratom Mlynárom sme boli z pozície konateľov odvolaní 3.10.2014. A teda dňom 15. októbra nám bolo oznámené, že v obchodnom registri bola vykonaná zmena, kde sa konateľkou spoločnosti stala doktorka Valovičová. Od tej chvíle prevzala všetku zodpovednosť za vedenie spoločnosti ona ako konateľka a aj z vyjadrenia brata Mlynára, ktorý bol účastný na zasadnutí generálneho presbyterstva, kde povedal, že do tej chvíle, kedy prišiel na zasadnutie generálneho presbyterstva, ho nikto nekontaktoval ani s informáciou, že bol odvolaný, ani s tým, že by mal nejakým protokolárnym spôsobom odovzdávať funkciu konateľa. Stále v spoločnosti Reformáta vykonávala účtovné a účtovníctvo magistra Janka Danišová, ktorá teda mala zmluvu a tým pádom neprišlo k rozviazaniu tejto zmluvy a teda mandátu na vykonávanie účtovníctva. Starí konatelia na to nemali žiadnu kompetenciu, nová konateľka to nespravila. Tak ona ďalej pokračovala. Ona ďalej pokračovala a teda, ak mám správne informácie, ku koncu roku 2014 bola vypovedaná táto zmluva a prichádzalo k odovzdaniu účtovných dokladov. Pravdou je, že ekonómka účtovné doklady odovzdávala na viacerokrát. Pri jednom som bol aj ja prítomný, kedy som jej pomáhal účtovné doklady zaniesť do spoločnosti Reformáta, kde teda pani Duchová
vyjadrením konštatovala, že teda už nemám čo v tejto spoločnosti hľadať, takže ku konkrétnemu odovzdávaniu a pri konkrétnom odovzdávaní jednotlivých šanónov som nebol prítomný. Ekonómka teda má kompletnú dokumentáciu o tom, že prišlo k odovzdaniu vtedy týchto dokladov, je o tom spísaný protokol, nakoľko však konateľka spoločnosti žiadala od ekonómky, aby podala ešte daňové priznanie za predchádzajúci rok, bolo potrebné k tomuto mať účtovné doklady, takže tie boli odovzdané po daňovom priznaní a takisto žiadali od nej vypracovať vyúčtovanie k nájomným bytom, ktoré teda má byť do konca mája, takže ešte tam mala hlavne dodavateľské faktúry za predchádzajúci rok. A to takisto bolo odovzdané. Odovzdávanie sa už konalo prostredníctvom elektronickej pošty a keďže konateľka stále informovala generálne presbyterstvo o tom, že ešte nemajú dodané určité účtovné doklady, napriek tomu, že ekonómka mala doklad o odoslaní týchto záležitosti prostredníctvom mailovej komunikácie, tak v neposlednom rade odovzdávala tieto dokumenty na novo advokátka ekonómky. A to z toho dôvodu, že konateľka spoločnosti Reformata podala na súd v Senici žalobu na vydanie účtovných dokladov, kde požadujú teda nie len vydanie účtovných dokladov v podobe papierovej, ale aj elektronickej. To dokazovacie bremeno, pravda, že je v rukách spoločnosti Reformata a teda na poslednom zasadnutí okresného súdu súdkyňa vyzvala konateľku spoločnosti, aby doložila dôveryhodný doklad o tom, že tieto doklady jej neboli doručené tak, ako uvádza v žalobe. Ekonómka doložila preberacie protokoly, doložila mailovú komunikáciu a doložila protokol o odovzdaní dokladov, kde zastupovala ekonómku jej právna zástupkyňa. To znamená, z tejto strany je to naozaj všetko doložené aj vo forme podpisov a teda čaká sa na vyjadrenie okresného súdu, či túto žalobu považuje za relevantnú alebo nie. V evanjelickej cirkvi pôsobím a teda pracujem od svojich 18 rokov a človek už má určité skúsenosti. Žiaľ, musím pravdu povedať, že aj veľmi negatívne. Nahrávanie ako také je upravené nielen v cirkevnoprávnych predpisoch, kde sa nahrávajú jednotlivé rokovania, či už generálnych presbyterstiev alebo dištriktuálnych, či synody. Pravda, že ja som nepostupoval v súlade s týmto zákonom, ale nakoľko v prvostupňovom senáte mi do dnešného dňa neboli zaslané žiadne zápisnice, nakoľko skrátka predseda generálneho súdu so mnou komunikoval tak, ako komunikoval, že na jednej strane ma išiel súdiť za porušenie cirkevnoprávnych predpisov a on ako osoba, ktorá v prvom rade má dodržiavať tieto predpisy, ich flagrantným spôsobom porušoval. Nič iné mi nezostávalo, len po skúsenosti z piatku, myslím, že to bolo 6.5. to pojednávanie, kedy bolo odročené
si zobrať so sebou diktafón a naozaj celé to rokovanie odvolacieho súdu si nahrať. Malo to slúžiť v prvom rade ako podklad pre zápisnicu, ktorá z tohto pojednávania slúži. Žiaľ, ani túto zápisnicu do dnešných dní nemám ani ja, ani moja právna zástupkyňa. Čo sa týka nahrávania v rámci prestávky, žiaľ, musím pravdu povedať, že to nebolo úmyselné, ale ako náhle predsedkyňa Senátu vyhlásila po 2 hodinách prestávku, ja som sa zodvihol a odišiel som z rokovacej miestnosti a teda nahrávanie zostalo spustené. Diktafón nebol žiadnym spôsobom niekde schovaný, práve naopak bol položený na materiáloch, ktoré boli na stole a teda som to nepovažoval za porušenie nejakých či už cirkevných predpisov alebo štátnych. Informácie, ktoré mám, tak hovoria o tom, že Ústavný súd Slovenskej republiky vydal svoj enunciát, kde nahrávanie v rámci súdov je povolené. Teda nemyslím si, že by som porušil práva niekoho iného. Žiaľ, musím pravdu povedať, že nahrávka je zaujímavá a len dokumentuje moje predchádzajúce pocity z laxného, veľmi plytkého súdneho sporu a je viditeľné, že hlavne predsedovia, ktorí sú zodpovední za prípravu pojednávaní, sa postavili k prejednávanej veci veľmi nezodpovedne. Je niečo zaujímavé aj z nahrávania počas tej prestávky? Áno, veľmi dôležité je zasahovanie 2 ľudí, ktorí vlastne ovplyvňujú sudcov v rámci tejto prestávky. V prvom rade je to doktor Marták, ktorý má presne to isté postavenie v rámci súdneho procesu ako ja, teda obvinený. To znamená, pokiaľ nedostane priamu odpoveď, teda priamu otázku, tak nemá možnosť zasahovať a komunikovať so sudcami, lebo je to jednoznačne ovplyvňovanie. Nahrávka dokumentuje práve komunikáciu doktora Martáka, ktorý tam vysvetľuje samotnému Senátu moje postavenie v rámci toho súdneho procesu. Ďalšia záležitosť je, akým spôsobom zasahuje do celého priebehu konania inžinierka Duchová, ktorá v konečnom dôsledku tým, že je členom dozornej rady spoločnosti Reformáta, je v prvom rade zaujatou osobou a v druhom rade je zapisovateľkou. To znamená, že ona nemá čo komunikovať ani s predsedom Senátu, ani s členmi Senátu. Nemá vysvetľovať, nemá hovoriť, má zapisovať a teda uvedomovať si svoje miesto v rámci tohoto procesu. Žiaľ, je to naopak. Tretia veľmi zásadná vec je, že je podchytené vyjadrenie predsedníčky Senátu, ktorá viackrát povedala, že nie som súdený za veci, ktoré som 2 hodiny vysvetľoval. To znamená, ktoré sú predmetom žaloby, ale že som súdený za neodovzdanie účtovných dokladov. Čo nesúvisí vôbec s predmetom žaloby. A teda v rámci procesu niekto zmenil petit žaloby, asi tak by som to nazval,
A ďalšia zásadná vec, ktorú som teda ja nemal k dispozícii na tomto súdnom konaní, pretože som to vždy chápal, že sa ma to netýka, je mailová komunikácia medzi doktorkou Valovičovou ako novou konateľkou spoločnosti Reformáta a ekonómkou spoločnosti Reformáta, kde doktorka Valovičová jasne konštatuje, že Mlynár ani Daniš nemajú nič spoločné s odovzdávaním účtovných dokladov spoločnosti Reformáta. Preto si myslím, že nie je možné, aby Senát druhostupňový súdil osobu za niečo, za čo nenesie žiadnu zodpovednosť, nehovoriac o tom, že v konečnom dôsledku potvrdí rozhodnutie prvostupňového Senátu, ktorý hovorí, že som porušil paragrafy cirkevného zákona 299. Je veľmi ťažko na túto otázku odpovedať. A to hlavne z toho dôvodu, že nemám priame dôkazy o tom, že osoba, o ktorej si to myslím, naozaj má tento záujem. V každom prípade je zdokumentovateľné to, že v tomto celom procese kľúčovú úlohu zohráva generálny dozorca, ktorý svojím konaním nielenže poškodzuje moje dobré meno, ale som presvedčený, že poškodzuje dobré meno cirkvi a nedodržiava tie základné biblické princípy. Každý jeden spor, aj ten najťažší, sa v cirkvi dá riešiť slušným spôsobom, korektným spôsobom a ak osoba, ktorá je z niečoho obvinená, nedokáže preukázať svoju nevinu, tak musí niesť zodpovednosť. A to platí aj pre mňa. Ja osobne nemám žiadny pocit hanby za to, čo som v cirkvi vykonal. Pravda, že niektorí môžu moje konanie spochybňovať, môžu ho vnímať tak, že som im ublížil a možno aj kvôli tomu sa tak správajú voči mne. Ja naozaj nemôžem ani generálnemu biskupovi, ani dištriktuálnemu biskupovi, ani generálnemu dozorcovi mať za zlé, že mali nejaké podozrenie voči mojej osobe, že podali trestné oznámenie na moju osobu, že podali žalobu na cirkevný súd. Vôbec nie. Toto sú legitímne demokratické princípy, ktoré ja rešpektujem. Čo ma naozaj mrzí je, akým spôsobom sa tieto záležitosti prešetrujú. Že je viditeľné, že je potrebné veľmi rýchle rozhodnúť a tým sa len dokumentuje zase to, čo si myslím, že niekomu zavadziam v grémiách. V grémiách cirkvi, pretože zase odvolali nás ako konateľov, aj keď protiprávne, ale myslím si, že kedykoľvek je možné konateľa pozbaviť funkcie. A možno, že v bežnom štátnom procese sa nemusia ani žiadne dôvody udávať. Skrátka, spoločník, majiteľ, ten, ktorý spoločnosť vlastní, sa rozhodol, že vymenuje nového konateľa, ale tiež to musí robiť v súlade s obchodným zákonníkom. To znamená, že nemám ťažké srdce na to, že po 14 rokoch
som bol odvolaný z pozície konateľa. Zase len skonštatujem, že nebolo to v súlade s štátnym predpisom. A teda keď som bol tu potrestaný už za niečo, čo nebolo ani zdokumentované, prečo sa teda preniesol tento spor z reformáty na záležitosť funkcie dištriktuálneho dozorcu. Pretože neriešilo to tú základnú otázku a tá bola, že som sedel ako dištriktuálny dozorca v synode, že som sedel v generálnom presbyterstve a v grémiách, kde som určitým ľuďom asi zavadzal. Generálny žalobca Marták presne túto istú žalobu podal aj na brata Mlynára. S tým, že príslušnosť na konanie voči bratovi Mlynárovi malo predsedníctvo dištriktu, teda predsedníctvo západného dištriktu. Keď prišiel návrh tejto žaloby, tak ako predsedníctvo sme ho postúpili dištriktuálnej právnej zástupkyni, aby teda jednak zhodnotila túto žalobu a jednak, aby nám dala právne stanovisko, ako pokračovať ďalej. Či teda zahájiť disciplinárne konanie, prípadne pokračovať nejakým iným spôsobom. Dištriktuálna právna zástupkyňa pripravila vyjadrenie, ktoré sme potom aj prezentovali na dištriktuálnom presbyterstve, s tým, že v tomto vyjadrení konštatuje pochybenia generálneho žalobcu a že teda táto žaloba nespĺňa predpoklady žaloby a nespĺňa predpoklady cirkevných predpisov. A preto doporučila predsedníctvu, aby nekonal disciplinárne konanie. To znamená, že voči bratovi Mlynárovi ako druhému konateľovi dištrikt ako orgán, ktorý má právomoc konať disciplinárne konanie, nezačal samotné konanie voči bratovi Mlynárovi. Dovolím si to skonštatovať dvomi slovami, že v prvom rade sa jedná o moc a peniaze. Myslím si, že týmto je povedané všetko. Ak by sme chceli zanalyzovať fungovanie spoločnosti Reformáta, jej význam a funkčnosť a založenie, je potrebné sa vrátiť do roku 1997. Spoločnosť mala jasne zadefinovaný zmysel. Synoda tento zmysel alebo túto úvahu, toto smerovanie schválila a poverila generálne presbyterstvo založením takejto obchodnej spoločnosti. Je faktom, že generálny dozorca Holčík aj generálny dozorca Delinga viackrát na synode a opakovane v rámci jednotlivých rokov dávali návrhy na zrušenie spoločnosti, prípadne obmedzenie jej činnosti. Tak ako som na začiatku povedal, myslím si, že zmena myslenia generálneho biskupa Klátika je jednoznačne spôsobená tým, že má stále nedostatok finančných prostriedkov na chod úradu a teda na potrieb, ktoré on vníma za prioritné. Valné zhromaždenie spoločnosti Reformáta bolo zároveň generálne presbyterstvo.
V tomto valnom zhromaždení sedel aj generálny biskup, aj generálny dozorca. Je len otázkou, prečo sa v posledných rokoch valných zhromaždení nezúčastňovali. Na jednej strane generálny dozorca hovorí, že je zodpovedný za majetok a hospodárenie cirkvi. Na druhej strane mám taký pocit, že on nebol ani na jednom valnom zhromaždení. Tu nejde o termíny, pretože úplné znenie zakladateľskej listiny jasne definuje, dokedy má konateľ zvolať valné zhromaždenie. To znamená, ak si správne pamätám a nebolo to zmenené, tak do 31.6. každý rok vždy sa valné zhromaždenie konalo ku koncu mája, prípadne prvé 2 týždne v júni. A osoby z generálneho presbyterstva si vždy vedeli nájsť čas, pretože to považovali za jedno z kľúčových zasadnutí. Je naozaj dôležité stanoviť priority. Akým spôsobom je možné a na čo sa tento majetok má využívať. Jednou z foriem je aj to, že biskupský úrad si svoje nehnuteľnosti bude spravovať sám, cez, povedzme, hospodárske oddelenie. Otázkou je, či je to naozaj v súlade s cirkevnoprávnymi predpismi, povedzme aj s takým odcepkom, kde predsedníctvo cirkvi, ktoré je zároveň štatutárom cirkvi, má kompetenciu rozhodnúť ročne do 200 000 slovenských korún. To znamená, že okolo 6,5 000 eur, mám pocit. Tie nehnuteľnosti, výnosy, ale aj náklady do nich obnášajú omnoho viacej finančných zdrojov. Potvrdilo sa nám, že práve v týchto záležitostiach prichádzalo či už za predchádzajúceho vedenia, alebo teraz, ovplyvňovaniu a presadzovaniu si svojich priorít, čo by jednoznačne zamedzovalo transparentnosti s nakladaním s týmto majetkom a výnosmi z neho. Preto si myslím, že bolo dôležité, aby v rámci evanjelickej cirkvi tento majetok bol spravovaný separé, bola tam dozorná rada, bolo tam valné zhromaždenie, kde legitímne to bolo celé prepojené v rámci evanjelickej cirkvi. Niečo podobného predsa funguje aj v akciovej spoločnosti Tranoscius, ktorá teda má za úlohu troška iné smerovanie, teda ohľadom literatúry, vydávania kníh náboženskej, či beletrie, či iných vecí v prospech cirkvi. Táto spoločnosť, keď bola zakladaná z viacerých dôvodov, ale jeden z nich bolo, aby vedela pomôcť nielen generálnemu biskupskému úradu, ale aby bola nápomocná aj pre senioráty, dištrikty a cirkevné zbory, čo sa po určitom čase aj začalo dariť. Žiaľ musím skonštatovať, že nároky za posledných 10 rokov, nároky evanjelickej cirkvi a teda hlavne generálneho biskupského úradu, boli tak enormné, že vlastne sama cirkev ako keby ruinovala svoju spoločnosť a organizáciu. To znamená, že tie priority boli
tak presadzované v tých finančných tokoch na biskupský úrad, že tá spoločnosť mala naozaj problém vyžiť a zvládnuť. Napriek tomu sme odovzdávali tú spoločnosť zdravú, nebola nikdy v strate, dokázala vyprodukovať aký taký zisk a dokázala riešiť tie základné potreby nehnuteľností a tých nájomníkov. Napriek tomu, že sme prekonali hospodársku krízu celosvetovú, problémy s trhom s nehnuteľnosťami, prenájmy a z toho vlastne tá spoločnosť získavala finančné zdroje. Čo sa týka evangelickej nemocnice, reformáta bola veľmi nepriamo vtiahnutá do správy tohto majetku. Musíme si uvedomiť situáciu, v akej sa táto nehnuteľnosť vrátila a komu sa vrátila. Majiteľom tejto nehnuteľnosti bol vždy cirkevný zbor, nie evanjelická cirkev ako taká. V konečnom dôsledku evanjelická cirkev ako strecha v rámci cirkvi, a teda biskupský úrad v Bratislave, nemal žiadny majetok. Aj nehnuteľnosť na Palisádach, v ktorej sídli generálny biskupský úrad, bola komunistami odobraná cirkevnému zboru a v zápätí napísaná na list vlastníctva komunistami založeného generálneho biskupského úradu. Túto nehnuteľnosť teda sme nikdy nevlastnili, nikdy sme ju nestavali, nikdy sme ju nefinancovali. Bola nám pridelená a nikdy sme ju nereštituovali. To je veľmi zásadná vec. To znamená, že to bola asi jediná nehnuteľnosť za socializmu napísaná na cirkev. Len z toho dôvodu, že bolo potrebné mať cirkev pod kontrolou a tento úrad zabezpečoval práve toto pôsobenie. Nakoľko sa táto nehnuteľnosť evanjelickej cirkvi vrátila, teda cirkevnému zboru, tak predsedníctvo cirkvi, a to hovorím o evanjelickej nemocnici, malo záujem v tejto nemocnici vytvoriť špecializované pracovisko lekárov a rôzneho zdravotníckeho personálu. A túto nemocnicu dostal pod patronát na základe nejakého uznesenia, či už synody alebo presbyterstva, generálny dozorca Holčík. Nakoľko ale nemocnica naozaj výrazne začala chátrať, je zjavné, že generálny dozorca túto úlohu nezvládol, tak ku koncu prechodu tých práv správcu na cirkevný zbor, kedy synoda odklepla prechod tejto nehnuteľnosti spod vlády generálneho dozorcu naspäť pod cirkevný zbor, vstúpila do tejto nehnuteľnosti spoločnosť Reformáta, kde teda na základe inštrukcií a požiadavky generálneho dozorcu sme mali zabezpečiť stráženie tejto nehnuteľnosti. Na stráženie bolo z biskupského úradu, neviem, či v rámci rozpočtu alebo nejako mimo rozpočtu, pripravených okolo 200 000 slovenských korún, a teda sme boli požiadaní, aby sa tam zabezpečila stráženie tejto nehnuteľnosti bezpečnostnou službou. To na jeden rok bolo vyčlenené tie peniaze? To neviem, že či na jeden rok, mám taký pocit, že sa to platilo okolo 3-4 mesiacov, ale to je naozaj dosť dávno na to, aby som si pamätal detaily. A tretia vec, kedy vlastne reformáta nejakým spôsobom figurovala v trojpartnerstve medzi cirkevným zborom a medzi
fakultnou nemocnicou bol fakt, že v rámci evanjelickej nemocnice bola kotolňa, ktorá vykurovala susedné nehnuteľnosti, ktoré boli pod správou fakultnej nemocnice. Napriek tomu, že to bolo veľmi nelogické, že cirkevný zbor, ktorý bol majiteľom nehnuteľnosti, ktorý bol majiteľom elektromerov a plynomerov, platil faktúry za plyn. My sme ako reformáta, nakoľko generálny biskupský úrad si to nemohol dovoliť, zamestnávali kotolníkov a kuričov a ich mzdu a náklady na vykurovanie sme refakturovali fakultnej nemocnici. Fakultná nemocnica nám toto zaplatila, poslala na účet reformáty a reformáta to presúvala na účet cirkevného zboru. Ale túto záležitosť mal naozaj pod patronátom generálny dozorca Holčík. No a pri prevzatí tej nehnuteľnosti cirkevným zborom na základe odsúhlasenia synody celú túto agendu prevzal cirkevný zbor. A momentálne to patrí ktorému zboru? Ak si správne pamätám, tak v rámci tejto nehnuteľnosti sú majitelia dva cirkevné zbory, a to cirkevný zbor na Legionárskej a v Dúbravke. A ešte ak sa môžem k tomu domovu Bielých hlav? Domov Bielých hlav je jeden predmet z kauzy tej mojej obžaloby. Tam brat Marták konštatuje, že teda prišlo k rekonštrukcii strechy a že teda boli tam vyplatené nejaké zálohové platby, ktoré som ja údajne nevrátil do pokladne spoločnosti Reformáta. Čo teda jednoznačne odmietam a čo je preukazateľné v pokladni spoločnosti Reformáta. Domov Bielých hlav je špecifická záležitosť v rámci evanjelickej cirkvi a ohľadom tejto nehnuteľnosti viackrát za tých 20 rokov rokovalo generálne presbyterstvo. Myslím, že všetci si uvedomujeme, že táto nehnuteľnosť je jedinou nehnuteľnosťou, ktorá zostala po Kristíne Rojovej. Bola to osoba, ktorá túto nehnuteľnosť v svojich 73 rokoch začala stavať, kde nakoniec aj bývala a aj zomrela. A preto napriek tomu, že nepatrí medzi architektonické skvosty Turania, ju považujú za jednu z dominant starej Turej. Som rád, že aj cirkev za prioritu v rámci toho hospodárenia a nejakého investičného plánu aj v rámci spoločnosti Reformáta zobrala túto nehnuteľnosť ako jednu z takých priorít, kde teda by sa malo pokračovať v tom sociálnom diele Kristíny Rojovej. Žiaľ, nebolo to také jednoduché, pretože po navrátení tejto nehnuteľnosti v nej bola škola, ľudová škola umenia. To znamená, že my sme ju prevzali ako prenajatú, kde boli podpísané nájomné zmluvy, takže nejaké tie finančné zdroje sme dokázali získať na tejto nehnuteľnosti napriek tomu, že bola v dezolátnom stave. Keď mesto Stará Tura začalo robiť reštrukturalizáciu školského systému a teda hlavne zlučovanie do svojich nehnuteľností, tak stiahlo z domova Bielých hlav aj ľudovú školu umenia a táto nehnuteľnosť nám zostala prázdna. Boli pripravené projekty na domov dôchodcov. Žiaľ, komunikácia s mestom bola troška komplikovaná, pretože mesto malo úmysel vytvoriť v jednom školskom internáte obrovský domov dôchodcov
a teda chcelo cez VUC-čku presadiť tento zámer v meste a získať aj finančné zdroje. Čo sa týka cirkvi, bolo nemožné realizovať domov dôchodcov v tak malej budove, aby dokázalo tento domov dôchodcov prežiť z finančných prostriedkov daných štátom, a preto bolo potrebné, aby prišlo k spolupráci s mestom. Keďže ale mesto toto nepodporovalo, budova nám zostala prázdna. Pravda, že boli záujemcovia o prenájom tejto nehnuteľnosti, ale by to nespĺňalo uznesenie a dohody generálneho presbyterstva. Sklad olejov, opravovne, poľnohospodárskych zariadení. To znamená, že finančné zdroje by boli, z toho plynuli, ale myslím si, že aj samotní Turania by to niesli veľmi, veľmi zle, že v takejto nehnuteľnosti, ktorá bola takto využitá, skončil sklad olejov. Cez rôzne pôsobenia, verím, že aj Pán Boh v tomto naozaj spravil veľké dielo, sa nám podarilo skontaktovať s bratom Ferikom, ktorý je predsedom občianskeho združenia Sluha. Tí sídlili v Mestskom kultúrnom stredisku, ak mám správne informácie, a im tam končila nájomná zmluva, hľadali si priestory a cez manželov Rumánkovcov sa skontaktovali s nami. Nakoľko s bratom Mlynárom sme videli, že je možné túto budovu zachrániť. Už len tým, že tá nehnuteľnosť začne žiť, nakoľko 5 rokov bola prázdna, okná zatvorené, cez zimu sa to muselo kúriť, museli sme zamestnať akého strážnika aj s kurickým preukazom, ktorý tam ráno, večer musel prísť. Nakoľko tie obavy boli značné, že nám nehnuteľnosť začnú rozoberať bezdomovci a ešte viac ju zdevastujú, ako bola zdevastovaná, tak sme vynakladali finančné zdroje na platenie jednak zálohových platieb elektrina, plyn, ale aj na samotnú mzdu tohto pána, ktorý zabezpečoval aj čistenie okolia, pretože bolo potrebné či už sneh odhadzovať, či už trávu kosiť. To znamená, že tým, že budova je prázdna, tak my sme sa o ňu museli jednoznačne starať, a to sú určité náklady. To znamená, že keď sme videli ten zmysel v tom, že tuto ide občianske združenie Sluha, ktoré je postavené na kresťanskej báze, kde sú ľudia, ktorí sedia zároveň v presbyterstve cirkevného zboru, ako brat Trúsik, ktorí majú záujem pokračovať v tom diele, aj v tom sociálnom, literárnom Kristíny Rojovej. Keď vidíme, akým spôsobom sa dokázali angažovať a začali sa o budovu starať, tak sme to považovali jednoznačne za prínos. Napriek tomu, že sme platili energie za plyn, vodu a elektrinu. Pričom občianske združenie Sluha, nehovoriac o organizovaní brigád, o zveladení prostredia, o vyčistení priestoru, vsunul svoje vlastné prostriedky. Podpísala sa zmluva medzi spoločnosťou Reformata a občianskym združením o spolupráci, kde teda náklady na investičné náklady sa mali deliť 50/50. Toto je ďalšia výtka voči mojej osobe, že nie každá tá faktúra sa rozdelila na presnú časť 50%. Občianske združenie Sluha prišiel teda s takou filozofiou, s tým, že teda my môžeme si uplatňovať DPH, takže tá suma bola odpočítaná od nej DPH, a teda
tá sa navýšila na tú našu stranu. V žiadnom prípade ale nemôžem súhlasiť s tým, že by prišlo k poškodeniu cirkvi alebo spoločnosti, keď sme aj uhradili o túto čiastku viacej na tých faktúrach, pretože je množstvo finančných zdrojov, ktoré občianske združenie vsunulo bez nášho príčinenia. To znamená, že zafinancovalo kompletné múzeum Kristíny Rojovej. Od rekonštrukcie cez výstavné materiály, cez billboardy. A ja sa len pýtam, koho reprezentuje toto múzeum? To nereprezentuje ani občianske združenie Sluha, ani reformátu, ale práve evanjelickú cirkev ako takú. Chodia tam študenti z okolia a nie len z okolia. Kristína Rojová sa dostáva do povedomia a ja to vnímam aj ako jeden z misijných projektov cirkvi. Máme jediné múzeum evanjelické, keď to takto môžem nazvať, do ktorého sme nedali ani korunu, ani žiadnu myšlienku. Všetko zorganizovalo občianske združenie. A ja im aj touto formou chcem len poďakovať za nasadenie a za záchranu tejto nehnuteľnosti. Nemyslím si, že to bola chyba. Ja som na generálne presbyterstvá za tých 10 rokov chodil pravidelne a ak sa nemýlim, tak som mohol vynechať maximálne 3-4 generálne presbyterstvá. Áno, je pravdou to, že na 2 zasadnutiach generálneho presbyterstva som sa nezúčastnil. Jedenkrát to bolo spôsobené mojou pénkou a druhýkrát to bolo spôsobené, by som povedal, chaosom, ktorý spôsobil generálny dozorca. Čo však je potrebné ešte predtým povedať, že ak by predsedníctvo cirkvi, ktoré pripravuje zasadnutie generálneho presbyterstva, pristupovalo nielen ku mne, ale aj k členom generálneho presbyterstva korektne, tak materiály, ktoré sa týkali spoločnosti Reformáta, by nám zasielali dopredu, tak aby som sa aj ja, ktorého hlavne v rámci týchto materiálov obviňovali a vyzývali na odstúpenie z funkcie dištriktuálneho dozorcu, aby som si ich mohol naštudovať a zaujať relevantné stanovisko. Podotýkam, že už v tej dobe som nebol nielenže konateľom, ale ani zamestnancom spoločnosti Reformáta. To znamená, že som nemal prístup k materiálom, ktorými by som dokázal veci dokumentovať. Diali sa také veci, že samotný materiál, ktorý pripravil ekonóm spoločnosti Reformáta, pán Sabol, nemá nič spoločného s biskupom východného dištriktu, boli rozdávané pred samotným bodom rokovania. Viete si predstaviť, že to nie je nič príjemného, keď vám hodia 5-6 stranový materiál na stôl a vy máte okamžite reagovať. Nehovoriac o tom, že som bol v pozícii jedného z konateľov. Druhého ani nepožiadali, aby prišiel na to presbyterstvo. Ekonómku nežiadali, aby prišla. To znamená, že naozaj to vnímam ako taký psychický nátlak na osobu. Napriek tomu som väčšinou záležitosti vedel adekvátne vysvetliť, dokonca usvedčiť pána Sabola z toho, že zavádza presbyterstvo. A nakoniec generálne predsedníctvo, a teda
dozorca, prípadne biskup, navrhnú uznesenie, ktoré sa berie na vedomie a o ňom ani nedajú hlasovať. To znamená, že sa pýtam, aký význam to celé malo, len mi zničiť meno a potom informácie použiť v rámci evanjelického posla. Pričom tento materiál, a hlavne v tých prvých presbyterstvách, nikdy nebol dokladaný nejakými dokumentami, ktoré by preukazovali tvrdenia. A až povedzme niekedy pred synodou v Nových Zámkoch sa už v rámci tých dokumentov, ktoré predkladal pán Sabol, dokladovali nejaké faktúry, ktoré ale hovorili úplne o niečom inom, nie o tom, čo on nejakým spôsobom si v rámci svojho skúmania a hľadania v účtovných dokladoch domyslel. Chcem vyjadriť aj to, že ani raz pri písaní tohto dokumentu som nebol kontaktovaný zo strany Reformáty, aby som vysvetlil niektoré veci. Takisto ani ekonomka nebola v kontakte so spoločnosťou Reformáta, ani s pani Hanzelovou, ktorá vykonávala údajný audit v spoločnosti Reformáta. Dnes už vieme, že tento audit nevykonávala, že to bolo len nejaké pozrenie si dokumentov, ktoré jej boli zo spoločnosti Reformáta predložené, a vieme aj o tom, že neboli všetky predložené. To znamená, že nie je možné považovať vyjadrenie inžinierky Hanzelovej za nejaký audit, prípadne doklad, ktorý by mal hovoriť o tom, že moje konanie, konanie ekonomky a konanie brata Mlynára bolo v nesúlade s cirkevnoprávnymi predpismi, prípadne so štátnymi predpismi. Myslím si, že je to len na dokreslenie celej tej situácie, toho právneho chaosu, ktorý za posledné roky vznikol v evanjelickej cirkvi. Vymožiteľnosť práva je nulová v rámci nášho súdnictva a dovolím si tvrdiť, že aj samotné súdy idú naozaj v problematike jednak poznania cirkevnoprávnych predpisov, ale aj samotného konania veľmi plítko. Nejde tu len o to, že som nemohol viesť samotný konvent západného dištriktu, že som nemohol už stáť na poste dištriktuálneho dozorcu, ale deň predtým ma doktorka Drobná poslala zo zasadnutia generálneho presbyterstva. Vnímam to ako porušenie mojich práv, nakoľko v tej dobe, a dovolím si tvrdiť, že aj dnes, som stále ešte v pozícii dištriktuálneho dozorcu. Som zvedavý, akým spôsobom sa s týmto vysporiada cirkev ako taká. Pretože naozaj nejde o Daniša, nejde o to, či on je dištriktuálnym dozorcom alebo nie je. Tu ide o systém v cirkvi, o hľadanie pravdy v rámci cirkvi. A ja naozaj sa nepovažujem za nenahraditeľného a nepovažujem sa ani za neumilného. Práve naopak. Som hriešny človek a svoju hriešnosť si uvedomujem. A toto, čo dovolil svojim konaním spraviť brat biskup Krivda, považujem za jeden veľký precedens a prešľap v rámci právneho systému.
je naozaj otázkou, či je možné odvolať voleného predstaviteľa cirkvi, ktorý je volený v priamych voľbách, takýmto spôsobom. Je to prvýkrát, čo generálny súd odvolal dištriktuálneho dozorcu alebo takéhoto predstaviteľa za celú históriu evanjelickej cirkvi na Slovensku. Možno, že sa to dá, možno, že je ten právny výklad, že 7 ľudia dokážu odvolať osobu, ktorá bola volená priamo v cirkevných zboroch. Osobne si myslím, že by mal osobitný senát k tomu naozaj zaujať stanovisko, pretože ak to tak nie je, zase boli porušené moje práva. Presne tak. Nehovoriac o tom, že zase je tu priama súvislosť na ten občiansky súdny proces. Pretože ak by počkali na vyjadrenie vyšetrovateľa, prokuratúry, prípadne súdu v trestnom konaní a ja ako konateľ by som bol odsúdený za spáchanie nejakého trestného činu, tak je jasné, že nemôžem stáť na poste dištriktuálneho dozorcu už len z toho dôvodu, že nezodpovedám tým morálnym kritériám, ktoré táto funkcia vyžaduje. To je jeden z tých základných statusov, ktorý je k voľbám. Nehovoriac o tom, že disciplinárny zákon jasne hovorí o tom, že ak je osoba, ktorá je právoplatne odsúdená súdom v trestnom konaní, tak musí byť spustený voči nej disciplinárny proces a je jednoznačné, že takú osobu odvolajú. Ja sa teda pýtam, prečo nečakali na vyjadrenia štátnych orgánov, ktorí v prvom rade majú právo posudzovať konanie konateľov a porušenie svetských zákonov. Na mňa bolo podané trestné oznámenie na políciu, na kriminálnu políciu v Bratislave, kde teda konateľka spoločnosti postavila ten predmet toho trestného oznámenia presne tak, ako bola podaná žaloba na cirkevný súd. Teda základom tohto trestného oznámenia je zápisnica členov Generálneho hospodárskeho výboru, teda podotýkam 3 členov. Táto zápisnica nie je ani podpísaná, sú tam len napísané 3 mená, čo teda... Ktoré sú tam tie 3 mená? Je tam pán Ružek, seniorka Juríková a nejaký brat zo Starej Turej, neviem teraz, Janovic sa mi zdá. A zatiaľ, ako prebieha vyšetrovanie, už vás vypočúvali? Alebo... V januári som bol vypočutý, bol som 4 razy v rámci procesu na kriminálnej polícii. Mám informácie zo zasadnutia konventu Košického seniorátu, kde generálny dozorca, a je to podchytené aj v zápisnici, vyjadril, že vyšetrovateľ zamietol podanie trestné, ale Valovičová doktorka podala odpor voči tomuto a bude rozhodovať o danej veci prokurátor. Do dnešného dňa teda prokurátor ešte nedal stanovisko, a teda čakám na jeho rozhodnutie. Čo mňa osobne zarazilo pri osobe generálneho dozorcu Lukáča, bolo to, že na priamu odpoveď, teda na priamu otázku, ktorá mu bola položená na konvente, či v prípade zamietnutia
tohto trestného oznámenia aj samotným prokurátorom sa ospravedlní mojej osobe, a teda mne, za tie krivé výpovede, tak odpovedal, že sa neospravedlní. A myslím si, že aj to hovorí za všetko. Nie, predsedníctvo cirkvi myslím, že to rieši práve prostredníctvom reformáty a prostredníctvom doktorky Valovičovej. Čo je zase vcelku zaujímavé, že trestné oznámenie bolo podané na konkrétnu osobu a teda zase len na mňa. Nadpis tohto článku ma naozaj veľmi prekvapil, aj s poznámkou toho, že teda ma konvent nepodržal v rámci jeho rokovania. Myslím si, že je to skreslená informácia a do určitej miery polopravdivá. A to v zásade v tom, že bolo navrhnuté uznesenie na moju podporu a na nerešpektovanie rozhodnutia generálneho súdu. Áno, samotná predkladateľka skonštatovala, že nie je to štandardné, ale nakoľko celý ten proces bol chybný, tak predsa dištrikt a dištriktuálny konvent by nemal rešpektovať takéto chybné a zlé konanie sudcov. Aj v štátnej sfére existuje ešte dovolanie voči rozhodnutiu druhostupňového súdu. A aj tento proces hovorí o tom, že je asi potrebné aj takýto status zaviesť v rámci našich cirkevnoprávnych predpisov. Áno, bolo dané hlasovanie o tomto uznesení a uznesenie neprešlo. Chýbali 4 hlasy, aby bola nadpolovičná väčšina za toto uznesenie. Ak si správne pamätám, proti tomuto uzneseniu hlasovalo 11, prípadne 14 konventuálov. Ten ostatok sa zdržal. Môžeme teda hovoriť o tom, že konvent ma nepodporil? Nie je to účelovo napísané, aj keď po právnej stránke uznesenie neprešlo. Ale z tohto naozaj vyzerá, že za ten návrh uznesenia nikto nehlasoval a všetci hlasovali proti mne. Myslím si, že je to zavádzajúce v tomto prípade. Ak by tam boli pomenované presné čísla, tak vtedy by som vedel uznať, že sestra Kováčiková nezavádza čitateľov. Ak by v článku bolo povedané, takýto návrh bol, za bolo toľko, proti toľko, nehlasovalo toľko. A čitateľ by si potom vedel sám vytvoriť názor na to, či odvolaný v úvodzovkách dištriktuálny dozorca má podporu v rámci dištriktu alebo nemá. Považujem za nehoráznosť, aby bola moja osoba porovnávaná s osobou brata seniora Muchu, o ktorom sa vôbec nehlasovalo, nebol žiadny návrh uznesenia a tak, ako boli v mojom prípade diskusné príspevky v prospech mojej osoby, tak boli aj v jeho prospech a teda nemôžeme povedať, že konvent za bratom seniorom Muchom stál jednohlasne. Nie je to jednoduché, to hneď poviem na začiatok, pretože hlavne pri deťoch
riešiť otázky takého charakteru, prečo sa to deje, prečo to Pán Boh dopustí. Najstaršia dcéra má 16 rokov, sleduje Facebook a vytvára si názor na cirkev, na jej predstaviteľov, na naše konanie v rámci. A toto nie je povzbudením nie len pre ňu, ale celkovo. Jednoznačne sa aj takto ťažké problémy dali riešiť inak a o mnoho serióznejšie. Tým nechcem povedať, že je potrebné problém zamiesť pod koberec, ale ísť do hĺbky a hľadať pravdu. Nepresadzovať si svoje tvrdenia, ale dokladať a hlavne nezávisle posudzovať veci. Naša cirkev je veľmi malá na to, aby sme si mohli dovoliť takýmto spôsobom konať. Odraďujeme hlavne mladých ľudí, ktorí jednoznačne zadefinujú, že oni sú veriaci, oni vnímajú Krista ako svojho spasiteľa, ale do organizácie, ktorá sa volá cirkev, nechcú vstúpiť. My im dávame príklad. Každý z nás je hriešný, každý z nás vie zlyhať, ale práve Kristus nám ukázal, akým spôsobom sa tieto veci dajú riešiť aj v tom osobnom živote. Je to bolestné pre každého, nielen pre moje deti a manželku, ale aj tú širšiu rodinu, ktorá ma vníma. Bol som označený za zlodeja, za korumpovaného človeka a tak ako som povedal, od svojich 18 rokov som na generálnom biskupskom úrade a toto nikdy nebola moja priorita. Ja som do cirkvi neprišiel, aby som na nej zarábal. Či už plat na biskupskom úrade, alebo moja mzda v reformáte mi bola legitímnym spôsobom schválená. Nikdy som ju ja nenavrhoval, žiadnu odmenu, nič. To, čo som si zarobil, to som priniesol domov a som legitímne ponúkal, že je možné prejsť všetky moje finančné zdroje. Ja sa nehambím ani za to, čo som zarobil, ani za to, čo mi bolo niekým darované, či už to bol byt v Bratislave alebo starorodičovský dom. Nikdy som nič netajil. A toto je troška bolestné, že sa pýtame, prečo. Z tej Božej perspektívy to nedokážem zadefinovať. Ja verím len to, že to má zmysel. A ten zmysel pochopíme možno za rok, za 2, za 10. Z tej ľudskej perspektívy to viem zadefinovať, že niekomu vadí moje účinkovanie v rámci cirkvi, moje nejaké myšlienkové pochody, aj keď si sám o sebe myslím, že nie som konfliktná osoba. Je to ťažká otázka. Ja vnímam, že cirkev je vo veľmi ťažkej situácii. By som ju možno prirovnal k situácii, ktorá bola za tvrdej totality. Žiaľ sa to prejavuje aj teraz v tom demokratickom vnímaní, v tomto demokratickom systéme. Asi sme nedostali ešte tú zodpovednosť, nepochopili sme, o čom demokracia je a nevieme ju žiť. Asi si ju ani nezaslúžime. A vytvárame si nepriateľov v rámci cirkvi, pričom hráme za rovnaký tím. Teda ak dávame
góly, tak len do vlastnej brány. A toto nie je dobré svedectvo. Mrzí ma, akým spôsobom sa viedol disciplinárny proces voči Marošovi Šefrankovi. A do určitej miery proces voči mojej osobe len zdokumentoval to, že rozhodnutie, ktoré prijal druhostupňový odvolací disciplinárny orgán, teda generálne presbyterstvo voči bratovi Marošovi Šefrankovi, bol protiprávny. Odvolať ho zo všetkých funkcií je zase jeden z veľkých precedensov a myslím si, že aj na základe tohto rozhodnutia, že to prešlo a že cirkev to zaakceptovala, si dovolil doktor Marták takýto nezákonný postup aj voči mojej osobe, kde navrhol odvolanie zo všetkých funkcií ECAU. Pričom nemá podporu v zákone. Je pre mňa veľmi smutné, keď sledujem, čo sa dialo ohľadom sestry Kysackej. Osoba, ktorá pre túto cirkev roky pracovala, zrazu je zadefinovaná ako tá, ktorá tejto cirkvi škodí, ktorá na nej zarába, ktorá všetko robí len kvôli peniazom a je mi z toho smutno. Možno ten zmysel toho celého je v tom, že Pán Boh chce otvoriť oči tým druhým. Možno práve na našich životných situáciách. Neviem, kedy by to malo celé skončiť a ako sa celý tento proces vyrieši, rozuzlí. V každom prípade som presvedčený o tom, že Pán Boh sa nedá vysmievať. Nedá sa vysmievať ani mne, či už som dištriktuálnym dozorcom, alebo nie som. Nedá sa vysmievať ani biskupom. To, že máme funkcie, to nie je žiadne privilégium. To, že nosíme zlatý kríž s diamantom na krku, takisto nám nezaručuje nejaký iný prístup k Pánu Bohu. A v tomto vidím tú Božiu milosť, že ku každému z nás bude pristupovať rovnako. A každý z nás budeme musieť žiť s tým, čo sme spravili, prípadne nespravili. Na generálnom presbyterstve som povedal, že ja musím žiť s tým, čo mne popísali. Mojou výhodou je to, že viem zdokumentovať, že to je nepravdivé. Ale raz tá pravda vyjde najavo a s tým budú musieť žiť tí, ktorí ma súdili a ktorí ma odsúdili takýmto spôsobom, ktorí zničili moje dobré meno a meno mojej rodiny.